Musím povedať, že sme prvú tretinu úplne prespali, to bol bezvý výkon bez agresivity, bez korčľovania. Superovo sme dovolili hrať a potom sme to mali celý zápas ťažký, lebo dobre super vycítil, že dnes tu môže niečo uhrať a tak vyzeralo dve tretiny. Do záverečne sme to trošku zredukovali, tu zostalo, že premiešali, hrali sme na 3 pätorky a si myslím, že ten záver zobrali na seba tí skúsení hráči. Rozhodli ten zápas náš prospech. Hovorím, chceme ďalej takto pokračovať, tak potrebujeme všetkých 22 ľudí, ktorí nastúpia na ten zápas, lebo povedal som to aj chalanom v šatni, že každý hráč má svoju úlohu v tom ústve a všetci dneska splnili. Hovorím, sa pochváliť starých skúsených hráčov, ktorí v tých politických chvíľach to zobrali na seba. Čiže to dnes si rozhodnú. Stiahli ste to v tretej tretine na tie 3 peťky? Tam si vynechali Weissmana a Jelma. Ja, tam sme to trošku potrebovali oživiť aj na tých stranách, lebo tam to končovanie nebolo. Ešte tam sme presunuli Erika Čaládiho do centra, Rudyho sme dali do druhej lajny a tam sme dali Bačiča, takého Komínka sme vrátili na zadánista, aby mali trošku, preto sú to končuliari, ktorí to vedia rozhýbať tam a potrebovali sme to aj tú druhú lajnu oživiť trošku, a tam sa rozložila na 2 päťky tá produktivita a si myslím, že sa nám to celkom podarilo, lebo nakoniec tej dve lajny dali góly, čiže sme museli niečo spraviť s tým zápasom. Jedna otázka do najbližších zápasov, jak to vyzerá s tými zraneniami, čo sú zranení Slovenia? Vrátame, že v piatok by už mal nastúpiť Tomáš Terek, ktorý mal byť v poriadku. Vrátame, že v stredu pravdepodobne nastúpi Frolík proti Povazke. V pondelok príde Jardo Sloboda, ale ten bude mať vlastný program, lebo ešte nie je v poriadku. Pondelok má ísť na kontrolu, ale my sa dohodli, že pôjde v piatok, aby od pondelka už bol tu s nami, uvidíme, či pôjde na ľad, alebo udáme nejaký ten suchý tréning, ale aby sa trošku pripravil aj, aby sme to urýchlili tú návrat. Čiže prosím všetci. Fínsky legionár Jelmo zatiaľ, kde by ste ho zaradili najradšej medzi koho? Potrebuje určitý čas, ale ťažko povedať. Vidno nám, že hokejovec mu to myslí, aj tie ruky má v poriadku, ale nie som si istý, že je kondične tak na tom, ako by mal byť, čiže musíme aj s ním porozprávať, pracovať, ale hovorím, kde ho zaradí, ťažko povedať, uvidíme. Ako sa nám títo hráči dajú dokopy a potom sa rozhodneme čo. Ďakujem. Ďakujem.